Po úspešnej knihe Jamesa Dobsona Výchova chlapcov prinášame jej protipol, ako vychovávať dievčatá. A tak ako pri výchove chlapcov, aj pri dievčatách sa autor zameriava na dievčatá každého veku, od raného detstva až po dospelosť. Dotýka sa témy puberty, adolescencie, aj posadnutosti výzorom. Hovorí o duchovnom vedení v rodine a o faktoch, prístupoch, odpovediach, riešeniach a odporúčaniach, ktoré prešli skúškou času. V úvode doktor Dobson píše: Deti sú darom od Boha a my máme úlohu dohliadnuť, aby prospievali. Viesť svoje dcery v tomto zmysle znamená pomôcť im orientovať sa na minovom poli súčasnej kultúry, cez ktoré budú musieť prechádzať. Učiť ich hodnotám, darom a cieľom, ktoré sú večné. Znamená to, že im vštepíme náklonnosť k pravdivosti, dôveryhodnosti, sebadisciplíne, sebaovládaniu, štedrosti a láskavému duchu. Znamená to naučiť ich cudnosti, mravnosti a dobrým spôsobom. Znamená to tiež učiť ich pracovať, vzdelávať sa a myslieť. Odpovede na otázky spojené s výchovou dievčat hľadajte spolu s doktorom Dobsonom v našej novinke Ako vychovávať dievčatá.